podstate v celej budove sme museli oškrabať omietky. Počujete, chýbalo by tu nejaká hudba, nie? Ej. Tak počkaj, oškrabeme trošku, ale nemáme elektriku. No však to, a čo teraz robíme? Zašpívajme si, nie? Oni sú muzikanti, čo ja? Špívajte. Oni sa hambia. Špívame, a čo špívame? Dajte to s zrkadlom. S zrkadlom toto takové. Hej, to bez. Dáme, keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám veru zle. Pomietka mi padá do očí. Nebe už som praši. Nebe už hned pomaly, treba sa aj najesť. Končíme už. O, tu dve steny sme už krabali. Ideme ešte jesť? Hej, sme si mohli dať čo dať, ne? Hej, chodíky tu. A máte? Máš? Hej, hej, počkaj, to nesiem. Len kde sú? Kde sú chodíky? Asi až tam daleko. Nechaj tak, tak nie. Ideme, je. Ide do zámky, počkaj, kľúče, počkaj. Chýbate ho, ne? Ja tu zamknem vedľa, hej. Či je to tam dole ten bicykel? Tak, a je to vedne Matúš ešte? On tu bol dneska? Hej, ja škrab, ale divý. Kde je Matúš? Či sme ho nezabudli, počkaj. Matúš? Není. Asi vedľa bude. Matúš! No, tu si. No čo tu robíš moje, to že sme zabudli? Sme ťa hľadali, sme ťa... Skoro sme ťa zabudli. Ideme domu. A to už môj ruky bolia, ideme domu. Hej, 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 hej. Chod ešte rukavice vedľa, že... Dobre. Čo toto tam hodíme? Ideme. No. Nebude rúbať, zamkneme ešte. No, môžeme ísť. Troška stará, ako sme... Ako toto celé bude, bo už to sľubuje 23 dní a ešte skúsenie prišlo. Dobrý, dobrý. Na to. Dobrý. Vítate, vítate. Čo ste zrobili? Túto stenu sme škrabali 2 dní, potom sme škrabali. A potom ešte túto stenu z druhej strany sme škrabali. A toto je úplne zbytočné, čo sa bude bádať. Dobre, dosť ste zrobili, majte sa.